Zrejme každý Košičan si už zabehal po hrádzi na sídlisku nad jazerom. Multifunkčný športový areál sa nachádza uprostred panelákovej výstavby, ale i v blízkosti vodnej plochy. Dávku adrenalínu si vychutnáte v lanovom centre. Raritou sú aj vodné športy. Príďte sa presvedčiť na vlastné oči, koľko pohybových príležitostí v sebe ukrýva sídlisko nad jazerom.